Vo výstupnej zostave kniha faktúr je možné navoliť výpis odberateľských faktúr, dodávateľských faktúr alebo iných dokladov, ak sa jedná o predpis. To znamená, že je zadaný variabilný symbol. Pravé tlačítko na myši, návrat späť. Ďalej môžeme vyselektovať len určitú firmu. Môžeme navoliť časové obdobie, dátum od, dátum do, ak necháme prázdne, vypisuje všetko, a zoradiť podľa firiem alebo podľa čísla dokladov. Je možné vybrať faktúry len neuhradené. Príklad. V dodávateľskej faktúre máme zadanú aj úhradu, ale keď si dáme, že len neuhradené, tak táto faktúra sa nám nezobrazí v zostave.